Mám problém s kolenom, s pravým, už roky a roky. A teraz som sa už konečne rozhodol, že si ho dám do poriadku. Predoperačnú prípravu prejdeme krok po kroku, naučíme vás chodiť s barlami. Dnes vás oznámim aj s našimi edukačnými sestrami, ktoré vás budú sprevádzať celým priebehom liečby. Skúsenosti nám ukazujú, že informácií o tom, čo pacienta v nemocnici čaká, nikdy nie je dosť. Riešením je preto unikátny komplexný program pod názvom Pacientská cesta, ktorý sme v Univerzitnej nemocnici Luisa Pastöra aplikovali v spolupráci so spoločnosťou B. Braun. Tento program pozostáva z viacerých etap. Jednak je to komunikačný koncept, ktorým sa snažíme skvalitniť edukáciu pacienta. A jednak sú to procesy, ktorými sa snažíme optimalizovať pooperačný priebeh a skrátiť dobu rekonvalescencie. Klinika ortopédie, traumatológie, pohybového ústrojenstva v Košiciach v Univerzitnej nemocnici je prvým klinickým pracoviskom na Slovensku, ktorý takýto unikátny program implementoval. Takže toto je náš cieľ implantovať vám takúto endoprotézu, takto pekne osovo správne, symetricky, aby ste mohli začať po operácii cvičiť. Základom celej tejto pacientskej cesty je skutočne komunikačný proces. Správne informovaný, edukovaný pacient, ktorý vie, čo ho čaká, je lepšie pripravený na operačný výkon, lepšie dokáže zvládať perioperačný stres, začleňuje sa do celého ošetrovateľského procesu veľmi aktívne, čo v konečnom dôsledku dokáže skrátiť jeho rekonvalescenciu. Predtým, keď som išiel na operáciu, príďte vtedy pooperujeme a viacej som nevedel nič aj. Všetko sa začína už 10 týždňov pred nástupom na hospitalizáciu v tzv. Indikačnej poradni. V ambulancii sa pacient dozvie všetky základné informácie týkajúce sa projektu a predovšetkým zoznámi sa s edukačnými sestrami. Zároveň je v indikačnej poradni možnosť nainštalovania špeciálnej aplikácie tzv. For Patient App. Z pohľadu domova má neustále prísun aktuálnych informácií, má všetko podstatné o svojom ochorení, predoperačnej príprave, samotnej operácii a pooperačnom režime v svojom mobilnom telefóne. My máme možnosť pacientom ponúknuť aj tzv. Dekolonizačný balíček. To je taký špeciálny antibakteriálny prípravok, ktorý významne znižuje riziko infekcie. Neoddeliteľnou súčasťou komunikačného konceptu je Pacientská akadémia. Je to skupinové stretnutie pacientov, často prichádzajú aj v sprievode svojich príbuzných, spolu s tímom, ktorý sa podieľa na liečebnom procese. Cieľom seminára je eliminovať strach, neistotu, obavy u pacientov a optimalizovať predovšetkým predoperačnú prípravu. Zobrala som so sebou dcéru, ktorá veľmi podrobne potom doma ešte raz mi to vysvetlila, lebo mami, ty to nevieš, tak ja ti to poviem ešte raz. Pacienti sa boja najmä bolesti. A tým, že my úzko spolupracujeme aj s anesteziológmi a v súčasnosti sme zaviedli tzv. Multimodálnu analgéziu, ktorá vo významnej miere zmierňuje bolesť a tým pádom pacienti môžu započať skorú rehabilitáciu. Teším sa. Dobre, aj ja sa teším. Niektorí pacienti už 4 hodiny po operačnom výkone sú schopní postaviť sa na operovanú končatinu. My sa v spolupráci s fyzioterapeutmi snažíme tú rehabilitáciu započať čo najskôr, samozrejme prvotne na lôžku. Pacienti začínajú samostatne cvičiť, aktívne cvičiť. Potom je to rehabilitácia v sede a následne, keď to aj ich celkový zdravotný stav, ich fyzická kondícia dovoľuje, pokúšame sa pacientov postaviť za pomoci barly. Pacientská cesta je spôsob, ako skvalitniť zdravotnú starostlivosť, prináša benefit pre pacientov, tak aj pre zdravotný systém. Pre pacientov je to určite lepšia príprava na operačný výkon, menej pooperačnej bolesti, skrátenie doby rekonvalescencie a teda skorší návrat spokojnejšieho pacienta do bežného života. Tak na psychiku, ja som ináč taký pohodový človek, ale doma je najlepšie, tak sa hovorí. Je to dobré, lebo čím dlhšie človek bezhybne leží, tak tým je to horšie. Pomohlo mi, že som pred operáciou cvičila, bola som na rehabilitácii a ukázali mi, ako mám chodiť s barlami. Takže už keď som prišla tu a už som sa mala postaviť, tak už som vedela, že čo mám robiť. Dúfam, že budem môcť viacej využívať bicykel a trošku športovať. Teším sa na to, že sa budem môcť bicyklovať, čo veľmi rada robím a som nemohla. Potom, že môžem sa hrať s vnúčikmi. Proste žiť plnohodnotný život.